Túto reportáž pre vás pripravuje Fajčiar. Raz, dva, tri, štyri, 5. Predavačka v Maďarsku mi práve demonštratívne v metroch vypočítava, v akej vzdialenosti je zákonom zakázané fajčiť na terase zmrzliny. Odtiaľto 5 metrov nie. Prečo má rušiť dym aj toho, kto nefajčí? Obchod s tradičnou balkánskou zmrzlinou so svojím otcom vedie Isan Halimi. Dnes sú to ostrieľaní podnikatelia zmrzlináreň prevádzkujú vo dvoch krajinách. Vo Filakove a Šalgotariáne. Síce predávajú tú istú perfektnú zmrzlinu podľa tradičnej balkánskej receptúry, avšak minimálne z hľadiska ochrany zdravia na terasách podnikov sú medzi dvomi krajinami isté rozdiely. Líši sa s tým, že na Maďarsku na terase sa nemôže a v Slovensku sa môže fajčiť. Prečo má rušiť dym aj toho, kto nefajčí? Fajčiar si môže zapáliť aj inde, ale náš zákazník inde nevie ísť a musí dýchať jeho dym. A veru, že si aj zapália. Fajčiari sú v Maďarsku na každom kroku a nie každý podnik zákaz pod hrozbou pokuty dodržiava. Nájdu sa aj také podniky, ktoré sami deklarujú, že je v ich podniku zakázané fajčiť. Potom si sadnete na terasu a uvidíte tam teda popolník, ktorý je plný. Mladý podnikateľ, ktorý na Slovensku svojim zákazníkom na terase fajčenie dovolil a v Maďarsku ho má zákonom zakázaný, takto hodnotí rozdiely. Pre ďalšie podobné reportáže ma určite sledujte. Asi to bude lepšie, lebo veľa ľudí fajčí tu, že pri káve a všetko. Keď chodívajú deti, tak z toho hľadiska je to zlé. Celkovo asi je lepšie, keby sa nefajčilo.